si to chyť. Daj ti máme. Naber. Do druhej ručičky si chyť. Do tejto ručičky si chyť. Tak. Naber. Naber. Je to naozaj nádherné. Človek sa cíti ako si viac spätý s prírodou a celé toto prostredie je veľmi tajúplné. Naber. Aj s tým mesiacom nad nami. A Hradbecko je poaspoň Rozsypač. Naber ešte menej. Tu máš čaku tú veľkú. Kde ideš? Daj detkovi tortičku. Papaj. Poj si se máčať. Už si háčaj. Je to jeden z najstarších hradov na Slovensku. Existoval už v 13. storočí a možno aj skôr, pretože v 13. storočí... Už papaj. Ty daj máme. Nie to tortičku. Si chyť lyžičku. Naber. Daj máme. Nemej ani bohom. Dobre.